Čo je Ramadan? V tomto videu budeme hovoriť o Ramadáne, ktorý je zaradený do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO a má význam pre milióny ľudí na celom svete. Ramadán je 9. mesiacom islamského lunárneho kalendára, mesiacom pôstu, modlitieb, úvah a spoločenstva. Má osobitné miesto v srdciach moslimov na celom svete. Tak ako ľudia oslavujú Vianoce v decembri štedrosťou a dobročinnosťou, aj Ramadán je časom štedrosti, liečenia a dobročinnosti. Presné dátumy Ramadánu sa každý rok líšia, pretože islamský kalendár je lunárny a je asi o 11 dní kratší čas ako gregoriánsky. Ramadán sa v gregoriánskom kalendári každý rok posúva približne o 10–12 dní. Počas Ramadánu sa moslimovia postia od úsvitu do západu slnka, pričom sa na určité obdobie zdržia jedla, pitia alebo určitých činností. Počas pôstu sa tiež usilujú odpútať sa od negatívneho správania tým, že sa usilujú byť trpezlivejší, tolerantnejší a úctivejší. Akt pôstu je prostriedkom sebaočistenia a príležitosťou na duchovný rast. Pôst poskytuje moslimom príležitosť zapojiť sa do sebahodnotenia a pokánia. Je to čas hľadania odpustenia, zabudnutie na minulé krivd a obnovenia povinnosti viesť spravodlivý život. Považuje sa tiež za duchovnú cestu, ktorá zahŕňa sebadisciplínu, zvýšenú všímavosť a empatiu pre tých, ktorí majú menej šťastia. Počas Ramadánu sa každý deň začína jedlom pred úsvitom známym ako sahur a pôst sa prerušuje pri západe slnka jedlom nazývaným iftar. Sahur je čas na jedlo a prípravu na deň, ktorý je pred nami, zatiaľ čo iftar je radostná príležitosť, keď sa rodiny a komunity stretávajú, aby prerušili pôst. Iftar sa zvyčajne začína datľami a vodou, až potom nasleduje jedlo. Vo všeobecnosti sa moslimovia počas iftaru usilujú podeliť sa o stôl so svojimi blízkymi, aby sa ten stal príležitosťou na stretnutie s novými ľuďmi. Spoločný zážitok zo spoločného pôstu a jeho večerného prerušenia podporuje pocit jednoty a spolupatričnosti v rodinách a komunitách. Ramadán sa tiež považuje za mesiac štedrosti a obdarúvania. Okúsiť hlad a smäd na vlastnej koži počas dlhých hodín pôstu nám môže pomôcť hlbšie pochopiť problémy, ktoré trápia chudobných a podporiť skutky dobročinnosti a láskavosti. Moslimovia sú počas Ramadánu nabádaní, aby sa zapojili do dobročinných činov prostredníctvom zakátu, povinnej almužny a sadakvachu, dobrovoľných činov láskavosti. Odráža sa v tom islamský princíp starostlivosti o menej šťastných a podpora zmyslu pre komunitu. Moslimovia veria, že svätá kniha islamu, Korán, bola zjavená prorokovi Mohamedovi počas tohto mesiaca a preto sa moslimovia usilujú obsiahnuť celý Korán počas Ramadánu vytrvalým čítaním a recitovaním jeho veršov. Aj modlitba je ústredným prvkom Ramadánu. Moslimovia sa počas večerov venujú ďalším modlitbám, napríklad modlitbe taravih. Je to čas na duchovnú reflexiu, sebazdokonaľovanie a hľadanie odpustenia. Na záver, Ramadán je čas na sebadisciplínu, duchovnú reflexiu a súcit. Pre moslimov je príležitosťou, aby si posilnili spojenie s Bohom, podporili jednotu v jednotlivých komunitách, aby podali pomocnú ruku tým, ktorí to potrebujú. Po mesiaci Ramadánu moslimovia oslavujú Eid al-Fitr, ktorý je známy aj ako sviatok prerušenia pôstu. Táto radostná udalosť znamená koniec Ramadánu. Eid al-Fitr má v islamskej viere veľký význam a oslavuje sa modlitbami, hostinami a spoločenskými stretnutiami. Ďakujeme, že ste nás na tejto ceste sprevádzali. Ramadan Karím.